Výborný koláč. No, to jsem ráda. Neskutečně. Tak, páči se. Děkujem. Jsem ráda, že ti tak chutí. Počkej, máš tu trošku nějakou omrvinku? Super, ne? Radšej by som to nechtěla. Ty kokso, to je bomba. Zachytil som text, ne druhú vetu, ja sa zabijem. Ale teba nemá čo zaujímať a trápiť, čo si myslí Simona, keď ti hovorím, čo si to myslím ja. A naozaj si myslíš, že som vtipný? Ale úprimne. Jasné, že si vtipný, Boris. Si ten najvtipnejší človek na svete, akého ja poznám. A máš ešte jednu ďalšiu veľkú výhodu, ktorú nemá nikto iný. A tá je podľa mňa úplne najpodstatnejšia. A to je aká? Že si môj frajer. A problematické. A napriek tomu sme stále tu. Nic z toho nás nerozdelí. Mal by som ísť. Nie, ja nechcem, aby bolo ráno. Musím ísť do práce. Nepustím ťa, smola. No, musím povedať, že toto je celkom príjemné väzenie. Som ráda, že sa ti páči, lebo už ťa z neho nepustím. Nie. Teraz, keď sme konečne spolu. Počkaj. Konečne? Takže si to mala v pláne už dlhšie? Tak ty si sa mi páčil od začiatku. Aj napriek tej tvojej upetosti. Veď aj ty si sa mi páčila. Len tá tvoja pojašenosť mi niekedy celkom liezla na nervy.